Francúz, ktorý 2 roky užíval liek Rekip na zmiernenie príznakov Parkinsonovej choroby, vysúdil odškodné vo výške 117 000 eur. Vedľajším účinkom tohto lieku je posilnenie sklonu ku gamblerstvu a závislosti od sexu. Pretože vedľajšie účinky lieku výrobca neuvádzal, súd dal zapravdu žalobcovi. Po tomto rozhodnutí žiadajú odškodnenie už aj stovky ďalších pacientov. Tak toto je naozaj nevďačnosť. Oni ho vrátia do života, do herní a do spálni. Prečo ja neviem, prečo sa tak boja tej Parkinsonovej choroby, veď sa hovorí... Pardon. Že lepšie s Parkinsonom povylievať, ako s Alzheimerom zabudnúť piť. Ale ja viem, že niektorí páni nechcú si dať... Nechcú sa liečiť od tohto Parkinsona, od tejto choroby, lebo tvrdia, že keď sa idú vymočiť, že sa im ruky tak nádherne trasú. Olga! Že je to veľmi milý zážitok aj bez ženy. Bože môj, to mi pripomína, jak toho starkého v tom starobinci pristihla tiež jeho babička s druhou. Čo ona má a ja nemám. A starky... Parkinsona. No tak ja to poviem tiež ten parkinsonovský, ako prišiel jeden pán na toaletu a tam pred mušľou stal jeden chlapík a tak to robí. A ten mu hovorí, mám vám nejako pomôcť, že áno. No tak všetko mu urobil, čo bolo len treba. Keď skončil, tak sa ho pýta, máte Parkinsona? A on hovorí, ale čo by som si nalakoval, nechty, nechcú vyšť. Yo.